Kapitola 6. Potom odišiel Ježiš na druhú stranu Galilejského, čiže Tiberiackého mora. Šiel za ním veľký zástup ľudí, pretože videli znamenia, ktoré činil na chorých. Ježiš vystúpil na vrch a posadil sa tam so svojimi učeníkmi. Blížila sa Pascha, Veľká noc, židovský sviatok. Keď Ježiš pozdvihol oči a videl, že k nemu prichádza veľký zástup, povedal Filipovi: Kde nakúpime chleba, aby sa títo najedli? Ale to povedal preto, že ho chcel vyskúšať, lebo sám vedel, čo urobí. Filip mu odpovedal: Ani za 200 denárov chleba nebude dosť, aby sa každému ušlo aspoň trochu. Jeden z jeho učeníkov, Ondrej, brat Šimona Petra, mu povedal: Je tu chlapec, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 rybičky. Ale čo je to pre toľkých? Ježiš prikázal: Usaďte ľudí. Na tom mieste bolo mnoho trávy. Posadalo si tam teda okolo 5000 mužov. Na to vzal Ježiš chleby, dobrorečil a rozdával sediacim. Podobne aj z rybičiek, toľko, koľko chceli. Keď sa nasýtili, povedal svojim učeníkom: Pozbierajte nalámané zvyšky, aby nič nevyšlo na zmar. Po tých, čo jedli, pozbierali teda nalámané zvyšky jačmenných chlebov a naplnili nimi 12 košov. Ľudia, ktorí videli znamenie, čo vykonal Ježiš, hovorili: Toto je naozaj prorok, ktorý má prísť na svet. Keď Ježiš spoznal, že chcú prísť a zmocniť sa ho, aby ho urobili kráľom, odišiel znovu na vrch, aby bol celkom sám. Keď sa zvečerilo, zišli jeho učeníci k moru, nastúpili na loď a plavili sa na druhú stranu mora do Kafarnaum. Bola už tma a Ježiš sa k ním dovtedy ešte nevrátil. More sa búrilo, keďže dúl silný vietor.
Odplavili sa asi na 25 až 30 stadií. Keď uzreli Ježiša kráčať po mori a približovať sa k lodi, i preľakli sa. On im však zavolal: Ja som to. Nebojte sa. Chceli ho vziať na loď. Ale loď čoskoro pristála pri brehu, ku ktorému sa plavili. Na druhý deň si zástup, čo zostal na druhej strane mora, všimol, že tam bola iba jediná loďka a že Ježiš nenastúpil na loď so svojimi učeníkmi, ale že učeníci odišli sami. Prišli aj iné loďky z Tiberiady, blízko k miestu, kde jedli chlieb, keď Pán dobrorečil. Keď zástup videl, že tam nie je ani Ježiš, ani jeho učeníci, nastúpili aj oni na loďky a hľadajúc Ježiša prišli do Kafarnaum. Keď ho našli na druhej strane mora, povedali mu: Rabi, kedy si sa sem dostal? Ježiš im odpovedal: Amen, amen, hovorím vám. Nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale preto, že ste jedli s chlebou a nasýtili ste sa. Usilujte sa nie o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý zostáva pre večný život a ktorý vám dá Syn človeka, pretože na neho položil Boh Otec svoju pečať. Oni mu riekli: Čo robiť, aby sme konali skutky Božie? Ježiš im odpovedal: Božím skutkom je, keď veríte v toho, ktorého on poslal. Na to mu povedali: Aké znamenie urobíš, aby sme videli a uverili ti? Čo urobíš? Naši otcovia jedli mannu na púšti, ako je napísané: Dal im jesť chlieb z neba. Na to im Ježiš riekol: Amen, amen, hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj Otec vám dáva ten pravý chlieb z neba, pretože Boží chlieb je ten, čo zostupuje z neba a dáva svetu život. Oni mu povedali: Pane, vždy nám dávaj tento chlieb. Ježiš im odvetil: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačnieť. A kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Ale povedal som vám, že hoci ste ma videli, neveríte. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. A toho, kto príde ku mne, nevyhodím. Veď som nezostúpil z neba, aby som konal svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľou toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som to vzkriesil v posledný deň. Lebo toto je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Tu Židia reptali proti nemu, pretože povedal: Ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. A namietali: Vari to nie je Ježiš, syn Jozefov, ktorého otca a matku poznáme? Ako to, že teraz vraví: Zostúpil som z neba? Ježiš im odpovedal: Nešomrite medzi sebou,
Nikto nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetci budú vyučení Bohom. Každý, kto počul otca a dal sa mu vyučiť, prichádza ku mne. Nie, že by niekto bol videl otca. Otca videl jedine ten, kto je od Boha. Amen. Amen, hovorím vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli mannu na púšti a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Ak niekto je z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Na to sa začali Židia medzi sebou hádať a vraveli: ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Ježiš im povedal: amen. Amen, hovorím vám, ak nejete telo Syna človeka a nepijete jeho krv, nemáte v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý otec a ja žijem skrze otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť skrze mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba. Nie ako to bolo u otcov, ktorí jedli a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Toto povedal, keď vyučoval v synagóge v Kafarnaume. Vtedy mnohí z jeho učeníkov, ktorí to počuli, povedali: tvrdá je táto reč. Kto ju môže počúvať? Keďže Ježiš aj sám vedel, že jeho učeníci proti tomu reptajú, povedal im: toto vás pohoršuje. A čo až uvidíte Syna človeka vystupovať ta, kde bol predtým? Duch oživuje, telo nič neosoží. Slová, ktoré som vám povedal, sú duch a život. Ale medzi vami sú niektorí, čo neveria. Ježiš totiž vedel od počiatku, ktorí neveria a kto ho zradí. A dodal: preto som vám povedal, že nikto nemôže prísť ku mne, ak mu to otec nedá. Preto mnohí z jeho učeníkov odišli preč a viac s ním nechodili. Tu riekol Ježiš dvanástim: či chcete aj vy odísť? Odpovedal mu Šimon Peter: Pane, ku komu by sme šli? Ty máš slová večného života a my sme uverili a spoznali, že ty si ten svätý Boží. Ježiš im odpovedal: či som si ja nevyvolil vás dvanásti? No jeden z vás je diabol. Povedal to o Judášovi, synovi Šimona Iškariotského. Ten ho totiž mal zradiť. Jeden z dvanástich. Kapitola 7. Potom chodil Ježiš po Galilei. Nechcel totiž chodiť po Judsku, lebo Židia ho chceli zabiť. Blížil sa však židovský sviatok, sviatok stánkov. Tu mu jeho bratia povedali: odíď odtiaľto a choď do Judska, aby aj tvoji učeníci videli skutky, ktoré konáš.
Veď nikto nerobí nič v skrytosti, ale chce byť verejne známy. Ak robíš takéto veci, ukáž sa svetu. Lebo ani jeho bratia v neho neverili. Ježiš im riekol: Môj čas ešte nenastal, ale váš čas je vždy príhodný. Vás nemôže svet nenávidieť, ale mňa nenávidí, pretože o ňom svedčím, že skutky, ktoré koná, sú zlé. Vychoďte na sviatky. Ja na tieto sviatky nejdem, lebo môj čas sa ešte nenaplnil. Toto im povedal a zostal v Galilei. Keď jeho bratia odišli na sviatky, pobral sa aj on, no nie verejne, ale akoby potajomky. Židia ho na slávnostiach hľadali a vraveli: Kdeže je? Aj v zástupoch sa o ňom veľa rozprávalo. Jedni vraveli: Je dobrý. Iní tvrdili: Nie je, iba čo zvádza ľud. Nik však o ňom nehovoril verejne, zo strachu pred Židmi. Keď už prešla polovica sviatkov, vystúpil Ježiš hore do chrámu a vyučoval. Židia sa čudovali a hovorili: Ako to, že sa tento vyzná v písmach, hoci sa neučil? Ježiš im odpovedal: Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Ak niekto chce plniť jeho vôľu, spozná, či je toto učenie z Boha, alebo či hovorím sám od seba. Kto hovorí sám od seba, hľadá svoju vlastnú slávu. Ale kto hľadá slávu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a niet v ňom neprávosti. Či vám Mojžiš nedal zákon? Nik z vás však zákon neplní. Prečo ma chcete zabiť? Si posadnutý démonom. Ktože ťa chce zabiť? Jeden skutok som vykonal a všetci sa čudujete. Pretože vám Mojžiš dal obriezku, hoci nepochádza od Mojžiša, ale od otcov, obrezávate človeka aj v sobotu. Ak človek prijíma obriezku v sobotu, aby sa neporušil Mojžišov zákon, prečo sa potom hneváte na mňa, že som v sobotu uzdravil celého človeka? Nesúďte podľa vzhľadu, ale súďte spravodlivo. Na to sa ozvali niektorí Jeruzalemčania. Či to nie je ten, ktorého chcú zabiť? Pozrite, hovorí verejne a nič mu nepovedia. Či už aj poprední mužovia naozaj spoznali, že toto je Kristus? Lenže o tomto vieme, odkiaľ je. Keď však príde Kristus, nik nebude vedieť, odkiaľ je. Tu Ježiš, vyučujúc v chráme, zvolal: Aj ma poznáte, aj viete, odkiaľ som. No ja som neprišiel sám od seba. Ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal, a toho vy nepoznáte. Ja ho poznám, lebo som od neho, a on ma poslal. Chceli ho teda chytiť, ale nik nepoložil na neho ruku. Lebo ešte neprišla jeho hodina. Mnohí zo zástupu však uverili v neho a hovorili: Či Kristus, keď príde, urobí viac znamení ako tento? Farizeji počuli, že si to o ňom zástup povráva. Veľkňazi a farizeji poslali sluhov, aby ho chytili. No vtedy povedal Ježiš: Ešte krátky čas som s vami a potom pôjdem k tomu, ktorý ma poslal. Budete ma hľadať a nenájdete ma. Kde som ja, tam vy prísť nemôžete. Vtedy si Židia vraveli medzi sebou: Kam chce odísť, že ho nenájdeme? Chce azda odísť do gréckej diaspory a vyučovať Grékov? Čo je to za reč, ktorú povedal,
budete ma hľadať a nenájdete ma. Kde som ja, tam vy prísť nemôžete. Posledný veľký deň sviatkov stál Ježiš a zvolal. Ak niekto trpí smedom, nech príde ku mne a napije sa. Písmo hovorí, rieky živej vody potečú zvnútra toho, kto verí vo mňa. To povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo v neho uveria. Duch Svätý totiž ešte nebol daný, lebo Ježiš ešte nebol oslávený. Niektorí zo zástupu, čo počuli tieto slová, povedali. Je to naozaj prorok. Iní tvrdili. Je to Kristus. Ďalší však namietali. Vári Kristus prichádza z Galilei? Či písmo nehovorí, že Kristus príde z potomstva Dávidovho z mestečka Betlehema, v ktorom býval Dávid? A tak vznikla v zástupe kvôli nemu roztržka. Niektorí z nich ho chceli chytiť, ale nik nepoložil na neho ruku. Na to sa sluhovia vrátili k veľkňazom a farizejom a tí sa ich opýtali. Prečo ste ho nepriviedli? Človek takto nikdy nehovoril. Tu im farizeji vyčítali. Hádam ste sa nedali aj vy zviesť? Uverila zda v neho niekto z popredných mužov alebo z farizejov? Ale tento zástup, ktorý nepozná zákon, je prekliaty. Tu im povedal Nikodém, jeden z nich, ktorý bol predtým za Ježišom. Či náš zákon súdi človeka skôr, než ho vypočuje a zistí, čo robí? Odvetili mu. Nie si aj ty z Galiléji? Skúmaj písma a uvidíš, že z Galiléji prorok nepovstane.